všetci, teraz vás vítame pri našom klipe o novej tatárskej káve. Dobrý deň. Od širokých stepí Tatarstánu cez vrchy Iránu a púšte Saudskej Arábie nevideli ľudia viac takého vynálezu, ako je nová tatarská káva. V bežnej káve sa podáva sóda. V tejto káve my podávame kotúčik toaletného papiera, lebo stopa, ktorú zanecháte po vypití tatarskej kávy, sa bude tiahnuť tak, ako karavána na púšti Sahary. Tu som si nalial pravú kávu, malé množstvo, a stanem sa o chvíľu prvým človekom na svete, ktorý vypije tatarskú kávu. Lyžička tatárskej omáčky, možno viac. Tam sa hrabe viedenská káva. Dobre to na kameru. Tak, tatárskú kávu máme hotovú. Tada, svetová premiéra. Je 19. apríla, sobota, 8.50, rok 2025. A tatárska káva, ktorá vytlačí z trhov dubajskú čokoládu, je na svete. Na zdravie. Írska je lepšia. Pa, pa.